aby som pracoval. Žiadal som lásku a dostal som ľudí v núdzi, aby som pomáhal. Žiadal som pokoj a mier a dostal som spomienku. Spomienku na vojakov, čo svoje sny museli nechať rozplynúť. Spomienku na ľudí, čo sa denne, často miesto chleba, strachom o svoj život a svojich blízkych krví. Spomienku na krajinu, ktorej sa krvavé slzy rinnú. Žiadal som vedieť odpoveď na otázku, prečo spomienka? A dostal som ju. Lebo ľudia pre chamtivosť a zlobu iných trpieť museli. Na frontu so smutnou tvárou a so zbraňou v ruke stal chlap proti chlapovi. A bez nich v biede a žiali sa ženy a deti doma slúžili. Za oblastný výbor Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Novom Meste nad Váhom Kamila Krištofíka. Vítam medzi nami aj poslancov obecného zastupiteľstva v Moravskom Lieskovom, pána farára rímskokatolíckej farnosti Eduarda Laza, zborového farára cirkevného zboru Evangelickej cirkvi a budského vyznania Petra Macu a riaditeľku Spojnej školy Moravské Lieskové Janu Lackovú. Každý rok sa na tomto podujatí zúčastňujeme, či už sú to zástupcovia obce, Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, zástupcovia ostatných verejných inštitúcií, no v prvom rade vy, občania, vďační občania našej obce. Tento rok sme opäť na tomto tradičnom mieste, ale toto stretnutie je niečím iné a výnimočné. Dá sa povedať, že je to práve tým, že si pripomíname už spomínaných 80 rokov od okamihu, keď nám po obrovských útrapách druhej svetovej vojny prišiel očakávaný mier. Tých 80 ročí je veľkým číslom nielen vzhľadom k tomu, že také dlhé obdobie žijeme v slobode, ale uvedomujem si jeden zásadný fakt. Došli sme do chvíle, keď okrem zopár výnimiek nemáme už komu z priamych účastníkov z očí do očí poďakovať. Rovná sa totiž jednému ľudskému životu. Poslední žijúci hrdinovia odišli medzi svojich spolubojovníkov, kamarátov, druhov, usmrtených počas bojov druhej svetovej vojny, čo nemali to šťastie dožiť dôstojnej staroby. I tu, na týchto pamätných tabuliach, pochádzajúcich z rokov 1959 a 1960, postavených z vďaky, sú vyrité mená našich padlých spoluobčanov, ktorí tiež toľko šťastia nemali. Áno, je to už 10 ročí, čo si v našom partizánskom kraji pravidelne pripomíname oslobodenie obce a uctievame hrdinské činy, ktoré sa hlboko vrili do pamäti všetkých obyvateľov podjavorinského regiónu. Stretávame sa, aby sme si položením vencov a pietnou spomienkou pripomenuli významnú kapitolu našej histórie, ale hlavne vzdali úctu všetkým, ktorí počas tohto nezmyselného besnenia prišli o to najcennejšie. Svet je stále sa meniaci kolobeh udalostí a s ním sa mení aj ľudský život. Tých ostatných 80 rokov sme tomu očitými svedkami. Sú Rusov
Ale sú tu ďalšie národy. Ukrajina. Koľko ukrajinských vojakov padlo v našom kraji, včetne samotného veliteľa Dibrovova. Sú to Bielorusi, Gruzínci, Kazaši, Uzbekovia, Kyrgyzi, Lotyši, Litovci, Estonci, všetkých 15 národov a takisto nespochybniteľné aj vojaci rumunskej armády. Linčuje snad dnes niekto štáty OSI za to, čo nám spôsobovali ich predkovia? Prečo potom sme zabudli? Nemôžem to nazvať inak len ako veľká nezodpovednosť a hazard s trvalým mierom. Asi nikto z nás, čo si vážime položené životy aj tých, pred ktorými vyritými menami stojíme, nie je presvedčený, že na základe rozhodnutia krajín Európy, či v minulosti alebo teraz, je vojna cestou k mieru. Nedávno som čítal zaujímavý citát, že mňa história nezaujíma. Čo bolo včera je preč a ja budem predsa žiť v budúcnosti a tá je pre mňa podstatná. Áno, je to síce pravda, no netreba zabúdať, že práve z histórie sa máme poučiť a podľa nej sa musíme vyvarovať opakovaných chýb, aby budúcnosť vôbec niekedy bola. Zamyslíme sa, či sme sa niečo naučili. Všetci sme boli kedysi pozornými žiakmi v školách. Učili sme sa, aby sme boli v živote pripravení na očakávané výzvy. Aj to, že história je učiteľkou života, už to bolo spomenuté, tak ju nesklamme, aby nám raz nemusela vystaviť nedostatočnú známku za to, že sme ju nepočúvali, nebrali do úvahy fakty o miliónoch mŕtvych v druhej svetovej vojne, o zbedačených osudoch, pred ktorými nás chcela vystríhať, pretože neexistuje žiadne dôvodné ospravedlnenie činov, za ktorými stojí čo len jeden vyjasnutý ľudský život. Nerobme preto tie isté chyby. Pretože ak spravíme chybu a nenapravíme ju, to sa nazýva chyba. A jediná skutočná chyba je tá, z ktorej sa nepoučíme. A z toho nám vyplýva poučenie, mať chyby a neusilovať sa ich odstrániť, tak to je naozaj chyba. Spomínajme s vďakou na sovietských a rumunských vojakov, ktorými bola naša obec oslobodená spod fašistickej nadvlády po ťažkých rokoch okupácie. Spomínajme s vďakou na našich spoluobčanov, čo sa neváhali postaviť na odpor hitlerovskému Nemecku. Slobodu naši predkovia nenakúpili, ako my dnes vieme, navštevovať supermarkety alebo internetové obchody, ani si ju neobjednali na nejakom portáli. Jej memento leží na Slavíne, vo Zvolene a podobných miestach po celom Slovensku. A ešte stále aj dnes si zasluhuje úctivú vďaku. V toto sobotné dopoludne svojou úctou, vážení spoluobčania, krátkym programom, položením vencov k pamätným tabuliam a príhovormi vyjadrujeme oddanosť a úctu hrdinom. Vyjadrujeme podporu mieru a slobode v tichej spomienke všetkým tým, ktorí sa o ňu zaslúžili. Ďakujem za pozornosť. Vážený pán starosta, vážení protokolárni hostia, vážení spoluobčania, milá mládež. Tak ako po minulé roky stretávame sa tu pri pamätníkoch pripomínajúcich druhú svetovú vojnu. Dnes si tu pripomíname 80. výročie oslobodenia našej obce, ale rovnako aj to, že oslobodeniu predchádzali ťažké boje v desiatkách slovenských miest a obcí, od Kalinova, Dukly, Prešova, Košíc, Bratislavy či nášho Moravského Lieskového. Každé mesto, každá obec mala svojich hrdinov, vďaka ktorým dnes na Slovensku slovo mier nie je len túžbou, ale aj našťastie aj realitou. Práve preto činy ich účastníkov nemôžu upadnúť do zabudnutia. Preto na znak úcty sme tu dnes položili vence vďaky. V pohnutých aprílových dňoch roku 1945 sa druhá svetová vojna skončila aj pre obyvateľov našej obce Moravské Lieskové.
skončil najväčší a najtragickejší konflikt v novodobých dejinách európskych národov. Udalosti, ktoré boli doslova zápasom o bytie alebo nebytie, udalosti, ktoré sú nielen zdrojom poučenia, ale aj nadčasovým hľadaním a objavovaním histórie, ktorá by mala žiť v každom z nás, aj preto, aby sa už nikdy neopakovala. To, čo predchádzalo tomu pre našu obec tak významnému dňu. Dovolím si pri tejto príležitosti spraviť krátky exkurs. Po viacerých geopolitických zmenách v 30. rokoch minulého storočia začala druhá svetová vojna v plnom rozmachu 1.9.1939 prepadnutím Poľska, vtedy už nacistickým Nemeckom, a tak, ako sa z rôznych zdrojov dozvedáme, začalo peklo na zemi. Koncentračné tábory, Dachau, Osviečim, Štuthof, deportácie židovského obyvateľstva, ale aj iných civilistov a napokon prepadnutie Sovietskeho zväzu veľkou vojenskou operáciou pod názvom Barbarossa 1.9.1941. A paradoxne za spolúčasti armád takmer všetkých európskych štátov, okrem srbských a gréckych vojakov. Obrovská genocída, vraždenie, spálená zem, vypálené dediny a zbombardované celé mesta. Nacistické vojska pred Moskvou, Leningradom či Stalingradom. Prvá nádej k slobode sa zrodila v januári 1942, keď sa nemeckému Wehrmachtu nepodarilo po vyše 4 mesiacoch dobiť Moskvu. To povzbudilo obrancov vtedy už obliehaného Leningradu a utvrdiť sa v nádeji, že nemecké vojská nie sú neporaziteľné. A tu niekde sa zrodila nádej v možné víťazstvo nad nemeckým nacistickým útlakom. Nemecké vojská boli následne po 880 dňoch v roku 1943 porazené v bitke o Leningrad. Po ukrutných bojoch v Stalingrade od augusta 1942 do februára 1943, kde nemecké vojská kapitulovali pred obrovskou údatosnou Červenej armády. Ďalšiu porážku utržili nemecké vojská vo veľkej tankovej bitke v Kurskom oblúku v júli 1943. Ďalšia veľká bitka, dovedená do víťazného konca, sa konala aj na jeseň v roku 1944 pod názvom Karpatsko-Duklianská operácia, na ktorej padlo 21 000 sovietských a 1800 československých bojovníkov prvého československého armádneho zboru pod vedením generála Svobodu. A tak svítla nádej na oslobodenie sa spod nacistického jarma aj nášmu Slovensku. Druhá svetová vojna zasiahla osudy miliónov ľudí sveta, ale hlavne Európy. Bojovalo v nej 110 miliónov vojakov, z ktorých sa takmer polovica nikdy nevrátila domov. Vážení spoluobčania, keď spomíname udalosti druhej svetovej vojny, musíme mať na mysli aj tých, ktorí nám v tomto existenčnom zápase pomáhali a za našu slobodu a budúcnosť obetovali to najdrahšie, svoje zdravie a svoje životy. Len na Slovensku svoje hroby s menami aj bez nich našlo 60 659 príslušníkov Červenej armády, 10 435 vojakov rumunskej armády a 2790 príslušníkov prvého československého armádneho zboru. Druhá svetová vojna si v globále vyžiadala okolo 60 miliónov mŕtvych, 35 miliónov ranených a približne 2 milióny nezvestných. Do nášho kraja začala prichádzať sloboda začiatkom apríla, keď sa k nám začala prebojovať druhý ukrajinský front. Nemecké vojská vstupovali našou dolinou cez hríby a opevnili sa na ostrom vrchu, poduličnom a pri bývalom židovskom cintoríne. Dielami ostreľovali prichádzajúcu Červenú armádu z Nového Mesta nad Váhom. Odvetné strely dopadali aj priamo do našej obce. Z 9. na 10. apríla Nemci ustúpili na Kopanice na Šance. Sovietská a rumúnska armáda k nám prišla od Bzinec pod Javorinou
Červená armáda vyslala popri Klanečnici prieskumníkov a až potom tiahli našou dolinou nekonečné šíky vojska rumunskej a Červenej armády smerom na západ. Naši občania nadšene vítali strhaných a ubiedených osloboditeľských vojakov. Prvý väčší útok na nemecké jednotky sa uskutočnil 12. apríla v osade Plevovec a 13. apríla smerom na Kvetnú. Nemci kládli tuhý odpor. Pri týchto bojoch v osade Uzemanov padol i poručík Červenej armády Nikolaj Nikolajevič Smirnov. V povednejších hodinách vojsko spojeneckých armád prerazilo na Moravu do Stráni, kde sa fronta zastavila na dlhé 2 týždne. Ťažké boje pokračovali až do noci z 28. na 29. apríla, kedy sa za pomoci Kaťuší podarilo prelomiť obrannú líniu nemeckých vojsk a cez Javorinu prešli víťazi ďalej na Moravu. V týchto bojoch padlo 102 vojakov a dôstojníkov Červenej armády, ktorým veril generál-plukovník Filip Fedosievič Žmačenko, a 204 vojakov rumunskej armády, ktorým veril generál Nikolás Daskalescu. Padlí vojaci boli dočasne pochovaní aj na našich cintorínoch, odkiaľ po exhumácii boli pochovaní Sovieti na Bratislavskom Slavíne a rumunskí vojaci na centrálnom cintoríne vo Zvolení. Vážení spoluobčania, cení hostia, vojna neobyšla osudy ani našich spoluobčanov Lieskovanov tej doby. Viacerí sa zapojili rôznym spôsobom do oslobodzovacieho boja, či už ako partizáni alebo ako vojaci. Vtedy sa ukázali charaktery Lieskovanov tej doby. Nie všetci mali to šťastie a dožili sa aj vytúženej slobody. Niektorí len boli v nesprávny čas na nesprávnom mieste. Vladimír Sobotka sa nevrátil z prieskumného letu nad Biskajským zálivom. Do odboja sa zapojil po rozpade Československej republiky, do zahraničia ušiel, kde ho doma prenasledovalo Gestapo. Ján Šimko zahynul 15. septembra 1942 na palube riadkovacieho lietadla Wellington nad Biskajským zálivom, keď pri svojom 31. lete jeho lietadlo zmizlo v chladných vodách Atlantiku. Ján Kravarčík 31.8.1944 našiel svoju smrť ako partizán, keď bojoval v okolí Martina, padol pri Sklabini, kde je aj pochovaný. Štefan Gašparík 26.12.1944 ako príslušník partizánskeho oddielu Rázus bol v boji s Nemcami pri Valašskej Bele ranený a zajatý, umúčený na Trenčianskej Brezine, danom zákonom. Ján Janiga sa zúčastnil odboja ako príslušník Československého paradesantnej brigády v Sovietskom zväze. Po vypuknutí Slovenského národného povstania ho vysadili v Postaleckej územia a padol pri Mohotovej 1. februára 1945. Juraj Pastorek padol v Cetunskom boji, kde je aj pochovaný. Jan Gerža padol v Cetunskom boji 27. februára 1945, pochovaný na vrchu Roh. Ján Pastorek 24. februára bojoval v partizánskom oddieli Urbán, fašisti ho zajali a popravili na cintoríne v Novomeste nad Váhom. Ján Bača 25.2.1945, partizán zajatý Nemcami pri Kremničke a odvlečený do koncentračného tábora, kde zahynul. Adam Miklánek 7. marca. Po potlačení Slovenského národného povstania bol deportovaný do zajateckého táboru Stalach, kde pracoval vo výrobnom závode Demak. Do vyčerpania v neľudských podmienkách zahynul za neznámych okolností. Annu Turanovú, 38-ročnú roľničku, zastrelila nemecká hliadka 9. apríla, s mužom viedla kravy do lesa. Juraj Pastorek bojoval v partizánskom oddeli Hurban. Po zranení pri osade Mikulcov zomrel v nemocnici 12. apríla, teda práve dnes pred 80 rokmi. Juraja Pastorka, 30-ročného robotníka, 12. apríla zastrelil neznámy nemecký vojak. Dedík Ján a jeho syn Štefan
a Štefan Mitana a Martin Mičo boli pri ústupe Nemcami prinútení hnatým dobytom. Na 13. apríla 1945 boli zastrelení v bani Barborka pri obci Žeravice na Morave. Martina Pavlinu, 42-ročného, našla smrť 15. apríla, keď ho zasiahla črepina z granátu v obci Stráni. Jozef Luža, 16. apríla, účastník Slovenského národného boja, bojoval v okolí Banskej Bystrice. Ján Marták, učiteľ, ešte v noci z 20. na 21. apríla dokonal na tzv. Pochode smrti z koncentračného táboru Auschwitz-Birkenau. Martin Hrevuš, účastník Slovenského národného povstania, bojoval v okolí Žiliny, padol do zajatia a zahynul v koncentračnom tábore 1. mája 1945. Mičo Rudolf zahynul za neznámych okolností v roku 1945. Na úctu si však našu úctu si sa zaslúžia aj tí, ktorí mali to šťastie a hrôzy vojny prežili, i keď často s podlomeným zdravím či trvalými následkami, ktoré ich sprevádzali počas celého života. Emil Bača ako partizán Nitrianskej partizánskej brigády zväzku Alexandra Nevského 13. februára prežil prebrodenie sa ľadovými vodami Hrona pri Tekovskej Breznici, čo takmer každý 10. bojovník neprežil. Ďalší bojovo ranený a koniec vojny ho zastihla v nemocnici v maďarskom Debrecine. Kapitán Juraj Adamovič velil partizánskemu oddielu Rázus, ktorý sa svojou odvahou a hrdinstvom stal legendou protinacistického odboja, ukončil svoju odbojovú činnosť 7. apríla 1945, kedy sa partizáni stretli s oslotovacou Červenou armádou pri Čičmanoch. Traja naši rodáci, Martin Mičo, Štefan Luža, Štefan Jánoška, po strastiplnej ceste z koncentračného táboru v poľskom Štuthofe, kde sa dostali po zajatí po potlačení Slovenského národného povstania, prekonali tzv. Pochod smrti do zajateckého tábora pri Hamburgu, kde sa dočkali svojho oslobodenia anglickou armádou 19. apríla 1945. My, Lieskovania, nikdy nezabudneme a vždy si budeme pripomínať jednotlivcov i celé rodiny, ktoré pomáhali partizánom, prenasledovaným či hľadaným nacistami. Do dejín protinacistického odboja našej obci sa nezmazateľným písmenami zapíšu rodiny Sobotkových, Švehlových, Bedňanských, či Adama Pastorka, doktora Krištofíka, či Štefana Líšku. V kolektívnej pamäti našej obci nikdy nevymiznú ani mená ako Martin Tomeš, Juraj Bušo, Jaroslav Malíček, Martin Mikulec, Jan Poláček, Jan Révaj, Štefan Sarkovci, Milan Adamovič, Martin Hargaš, Jan Dedík, Jan Rídzi, Jaroslav Pastor a mená ďalších, ktorých smrť sa aj po toľkých desaťročiach javí ako absurdná a zbytočná. Tiež našu spomienku si zaslúži aj Katarína Pastorková, prezývaná Kotorka, ktorá prechovávala počas vojny dcéru židovskej rodiny Krauzovcov z Novomesta nad Váhom, ktorí sa skrývali v horách. Sama bola vdova a mala 5 svojich vlastných detí. Za svoj hrdinský čin bola ocenená a jej meno je vytesané do múra cti v záhrade spravodlivých v Jeruzaleme. Vážení spoluobčania, ctení hostia, popri každodennom našom živote sme povinní a musíme si pri takýchto príležitostiach vždy pripomínať dobu, ktorá bola jednou z najhorších v našich novodobých dejinách. Aj keď spomínané vojnové udalosti, osudy ľudí tej doby je prekrytá desaťročiami, my, súčasní obyvateľia Moravského Lieskového, môžeme urobiť len tú jednu jedinú vec. Nezabudnúť. Nedovoliť, aby sa hrdinovia jary 1945 vytratili z našich srdc, z našich myšlienok. Lebo len ak poznáme svoju minulosť, vieme, čo znamená fašizmus, nacizmus, či akýkoľvek iný neľudský systém. Česť pamiatke hrdinom druhej svetovej vojny. Ďakujem za pozornosť. Vážený pán poslanec Národnej rady Slovenskej republiky, vážený pán starosta, predstavitelia obce,
vážení duchovní, vážená pani riaditeľka, členovia Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, aj milá mládež zastúpená. Dovolte mi, aby som vás pozdravil v mene Ústrednej rady a oblastného výboru Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Novom Meste nad Váhom. V dnešných dňoch, i keď teda spomienky na oslobodenie, tak ako bolo povedané predrečníkmi, začali už toho 20. septembra, kedy bola oslobodená prvá obec Kalinovo. V dnešných dňoch si pripomíname teda hlavné oslobodenie miest a obcí nášho regiónu. Oslobodzovanie nášho regiónu bolo súčasťou bratislavsko-brnenskej operácie, ktoré začala 25. marca prekročením ľavobrežia, Hronu pri Leviciach a Hliníku nad Hronom a potom oslobodacie jednotky 2. Ukrajinského frontu a podriadené jednotky pokračovali v oslobodzovaní vnútrozemia. Tak, ako už bolo spomenuté, obec Moravské Lieskove ako taká centrum bolo oslobodené cez väčších bojov. Ale zoberme si, že Nemci sa presunuli na stranu na hranice protektorátu Čechy a Morava, kde sa fakticky opevnili na svahoch a zabezpečovali si svoje unikové cesty do protektorátu Čechy a Morava. Tak ako už spomínal predrečník, pri oslobodzovaní vašej obce padlo 102 dôstojníkov a vojakov rumunskej armády a 204 vojakov kráľovskej rumunskej armády. Vážme si každého človeka, ktorý oslobodzoval, ktorý sa pričinil k oslobodeniu, ktorý či už prežil, ale ktorý padol pri oslobodzovaní. Veď za 226 dní oslobodzovania Slovenskej republiky, tak som hovoril toho 20. septembra 1944 do oslobodenia poslednej obce, ktorý bol Makov, ktoré bolo oslobodenie 3. mája 1945, ubehlo celých 226 dní, pri ktorých padlo na území Slovenska 63 512 vojakov Červenej armády, skoro 10,5 tisíc vojakov Kráľovskej rumunskej armády, 2800 vojakov 1. Československého armádneho zboru. Ale nesmieme zabudnúť, že na oslobodení sa podielali aj partizáni, okolo 18-19 tisíc partizánov a okolo 30 tisíc ich pomocníkov. Týmto patrí všetkým česť a vďaka. Ja dlho rozprávať nebudem, lebo myslím, že Janko Hargáš to v celku chronologicky dobre poňal, od vzniku až teda po oslobodenie vašej obce. Minulý týždeň v piatok sme sa zúčastnili, naša delegácia oslobodenia obce Kálnica, ktoré sú súčasťou ďalšie než obce. A tam padlo 19 vojakov Kráľovskej rumunskej armády. Na pamäť týchto vojakov 19, ktorí padli pri oslobodení tejto časti, postavili v máji 1945 rumunskí vojaci pravoslávny trojkríž, na ktorom je v rumunčine napísané, ale ja to preložím: Ty pútnik, zastav sa aspoň na 1 minútku a pomodli sa za rumunských vojakov, ktorí padli na Slovensku v roku 1945. Prosím vás, kto sa modlí, pomodlíme sa, nemodlí, pospomínajme na všetkých tých, ktorí obetovali svoje životy, a väčšinou mladé životy, tomu, aby bol porazený fašizmus a nacizmus, aby sme my 80 rokov mohli byť v miery. Nedovolme pseudohistorikom, nejakým a prekrúcačom dejín hovoriť, že nás oslobodili spojenecké vojska. Je treba povedať, kto nás oslobodil. Že nás oslobodila Červená armáda, Kráľovská rumunská armáda, 1. Československý armádny zbor za prispenia partizánov z 33 národov a národností sveta. Nedovolme, aby niekto skresloval, lebo sa aj také myšlienky objavujú, že Červená armáda
mala svoju misiu oslobodzovaciu len po naše hranice. Že prekročením hraníc začala okupácia Slovenska vtedy, v roku 1940 a mnohé ďalšie. Trvajme na historickej pravde, teda, že nás oslobodila Červená armáda, Kráľovská rumunská armáda, prvý československý armádny zbor za prispenia partizánov. Vážme si každú obeť, vážme si tých, ktorí prežili, vážme si tých, ktorí položili životy za to, aby sme my 80 rokov mieli. Čest ich pamiatky. Slovo, ktoré často počujeme, ale čoraz menej prejavujeme v každodennom živote. Ako by ste definovali slovo úcta? Úcta k životu a človeku je jednou z najdôležitejších morálnych hodnôt. Na nej by mali stáť nielen naše osobné životy, ale aj celá spoločnosť. Tento výraz vyjadruje nielen rešpekt k iným ľuďom, ale aj rešpekt k sebe samým. Život ľudí je ovplyvnený rôznymi činiteľmi. Či už sú to sociálne siete, médiá alebo názory iných. Veľakrát svoj život žijeme virtuálne. Ľudia strácajú seba samých. Strácajú svoju jedinečnosť, originalitu, myslia si, že nemajú žiadnu hodnotu, žiadne ciele, že bez sociálnych sietí neexistujú. Chýba nám sebaláska a sebaúcta. Spoločnosť nám odsúva falošné informácie o tom, ako máme vyzerať, čo máme robiť, čo máme jesť, ako sa správať. Skrátka, vedie nám náš osobný život. No a toto nás priviedlo k ďalším problémom, ktoré naša spoločnosť zažíva. Napríklad, porovnávanie sa medzi sebou, ja som taký a ty si taká a preto som niečo menej a niečo viac. Nie. Si jedinečný a to sme každý. Žijeme v dobe, kde sú všetci nesmierne uponáhľaní. Áno, život je krátky, ale máme len jeden a preto sa nemusíme nikam ponáhľať. Súdime na iných všetko, čo sa len dá, hoci nevieme, čo sa deje v ich vnútri. Predstavte si situáciu. Idete po diaľnici a pred vami ide auto, ktoré ide pomalšie. Vy sa ihneď naštvete a odsúdite šoféra, pretože ide pomaly. Čo ak ten vodič práve dnes dostal vodiča? Čo ak tomu vodičovi práve odišiel niekto blízky? Čo ak tomu vodičovi dnes diagnostikovali nevyliečiteľnú chorobu? Čo ak ten vodič celý deň nič nejedol a je unavený? Čo ak sa ten vodič nestihol rozlúčiť so svojím najbližším? Čo ak ten vodič práve zistil, že ho podviedol blízky človek? Nikdy neviete, čo sa druhým deje, tak nesúďte. Žijeme v storočí, kedy má každý právo slobodne prejaviť svoj názor. Ale stáva sa, že keď vyjadríš svoj postoj, všetci ťa inak skritizujú, vysmejú sa, alebo najhoršie, keď si vás ani nevypočujú. Týmto prechádzame k neúcte. Dnes čoraz viac vidíme medzi ľuďmi faloš, neúprimnosť, závisť a manipuláciu. Ľudia šíria nepravdivé informácie a polopravdy. Manipulujú celý svet a vytvárajú konflikty medzi ľuďmi. Tieto problémy by mohla vyriešiť komunikácia. A to je znova veľký problém v súčasnosti. Mnohí sa komunikácii vyhýbajú, ako by sme z nej mali strach. No možno to tak aj je. Bojíme sa, sme neistí povedať a presadiť svoj názor. Myslíme si, že povieme niečo zlé, alebo nás druhý človek odsúdi, alebo prestane mať rád. No opak je pravdou. A ako to je s nevďačnosťou ľudí? Ľudia musia mať všetko a všetko musí byť perfektné. A ani to často nestačí. Buďme vďační za maličkosti, ktoré nám život prináša. Máme rodinu, ktorá nám dáva strechu nad hlavou, obživu. Máme si čo obliecť. Dáva nám teplo domova, dáva nám pocit toho, že sme ľúbení.
Buďme vďační za to, že sme zdraví. Dokážeme sa podporiť, pochopiť, sme spolu. Toto je to najdrahšie, čo nám život dáva. Ľudia, ktorí vidia bez lásky, úcty a vďačnosti, sa stávajú narcistami, egoistami a falošníkmi. Vidia len seba, nerozdávajú šťastie a radosť iným. Títo ľudia ničia vzťahy, nemajú rešpekt voči druhým, nie sú pokorní a ničia radosť zo života. Je pre nás úspech, keď sme dosiahli niečo, po čom sme túžili, ale s vedomím, že sme ublížili niekomu inému? Dôležitá je aj sebaláska, ale v správnej miere. Predsa nechceme, aby nám z človeka vyrástol egoista. Čo je to skutočná úcta? Úcta k sebe samému a úcta k druhým. Je to prejav pochopenia a rešpektu jeho jedinečnosti, originality a neoceniteľnosti. Každý jeden človek, bez ohľadu na jeho pôvod, vzhľad, schopnosti alebo myslenie, si zaslúži rešpekt a dôstojnosť. Slovo rešpekt v sebe zahŕňa schopnosť počúvať, pochopiť a neodsudzovať, ale aj pomáhať a podporovať. Úcta k človeku a k životu je teda úsilie o to, aby náš vzťah k sebe samému, druhým a aj k svetu bol založený na empatii, rešpekte, úcte a zodpovednosti. Keď toto všetko začneme praktizovať v spoločnosti, v reálnom živote, môžeme si tak vytvoriť prostredie, kde bude mať každý z nás šancu na dôstojný a pokojný život v slobode. A nakoniec dokážeme vytvoriť svet, kde sa budeme cítiť ľúbení a milovaní. Ľudia by si mali začať viac vážiť svoj život a rodinu. Nikdy nevieš, kedy sa ti život obráti na ruku. Počas vojny také šťastie mnohí nemali. Nevinní ľudia umierali a položili život za ostatných. Mali by sme sa tešiť z maličkostí, ktoré považujeme za bežné, ako jedlo, domov, rodina a priatelia. Nikdy nevieme, kedy o toto všetko môžeme prísť. Vojna je to najhoršie, čo sa vo svete môže stať. Nechceme zomrieť len preto, že sa niekto rozhodol. Správajme sa k sebe s úctou a rešpektom. Vážení prítomní, Ústredná rada Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Bratislave udeľuje za dlhoročnú prácu predsedničky základnej organizácie v Moravskom-Lieskovom za významnú činnosť presadzovaní pokrokových, demokratických a humanitárnych tradícií odkazu boja za slobodu proti fašizmu a nacizmu pamätnú medailu Milana Rastislava Štefánika Márii Holáňovej. Prosím, vystúpite.
Vážené slávnostné zhromaždenie, dovolte mi, aby som vám všetkým poďakoval za účasť na dnešnej spomienke a za to, že sme naplnili ten odkaz, ktorý do nás tí ľudia vložili. Lebo tak, ako je napísané v tej pamätnej knihe, ktorá bola ilustrovaná a vydaná na počesť zmapovania tých ľudí, ktorí v našom Uhersko-Hradišťskom a Podjavorinskom kraji padli, tak je tam na začiatku taký veľmi pekný citát a tam sa hovorí o tom, že autor napísal, aby sa nezabudlo. A veľmi pekne je to pomenované, že rudé kríže, ktoré budú stáť na námiestí vedľa cest a v parcích, budú první abecedou, ktorou sa budú učiť deti ve škole. A vidím, že vy ste sa ju naučili. Ďakujem vám veľmi pekne a ešte dávam do pozornosti, že v priestoroch hasičskej zbrojnice je taká malá tematická výstavka. Ďakujem pekne všetkým a prajem krásny deň. Ďakujem. Slovensko moje odčina. Slovensko moje odčina, moja krásna synko. Hej, mám očinu svojím domovým. Slovensko moje odčina, moja krásna synko.